To, no, na čo sa práve pozeráte, je mračno bodov, v angličtine taktiež point cloud. Ide vlastne o digitálne dvojča reálneho priestoru, ktoré pozostáva z, zo stoviek miliónov bodov, ktoré boli zachytené či už lazrovým skenovaním alebo fotogrametriou. V praxi tieto dáta využívajú projektanti, architekti alebo iní profesisti na to, aby nahradili tzv. klasickú meračku. A tieto dáta majú brutálnu výhodu v tom, že sú presné, sú komplexné a ich konečný užívateľ tým pádom nemusí opakovane cestovať na, na miesto činu a domeriavať zabudnuté veci. Moje meno je Michal Gula a som CEO spoločnosti Ingos 3D. Hlavnou myšlienkou našej spoločnosti je prenášať ten reálny svet do sveta digitálneho a našim hlavným produktom alebo hlavnou službou je samotná digitalizácia budov a areálov a následná tvorba dokumentácie skutočného stavu do 3D -čka alebo do 2D. -čka. Na to, aby koncový užívateľ, a teda aj vy, projektanti, architekti, a všetci čo nás sledujete a sa tým zaoberáte, na to, aby ste mohli mračno bodov využívať tak, ako potrebujete, aby ste ho dostali v kvalite, v ktorej potrebujete a hlavne v rozpočte aký bol stanovený. Na to potrebujete vedieť, od čoho všetkého závisí samotné skenovanie, čo to skenovanie predlžuje a tým pádom navyšuje cenu. Takisto, čo od výstupov môžete očakávať a na čo si dávať pozor. Takým jednoznačným a úplne prirodzeným prvým parametrom sú metre štvorcové a podlažnosť je mi absolútne jasné, že každý z vás ovláda pomenovanie podlaží akoľko koľko podlaží má budova, ale neuveríte, ako často sa stáva, že klienti zabudnú na podkrovie, zabudnú, že tam je subterán a podobne. Čo sa týka metrov štvorcových, existujú tri spôsoby, ako sa k ním celkom bezpečne dopátrať. Jednak je to nejaká existujúca dokumentácia, ktorá ale častokrát nie je žiadna. Ale to je ten ako keby ideálny prípad. Ten druhý spôsob je, že existuje nejaký požiarný evakuačný plán, z ktorého síce neuvidíme metre štvorcové, ale v spojitosti s tým tretím bodom, čo je link na Google Maps, dokážeme tú budovu celkom schopne odhadnúť a popísať. Ako som spomínal, tretí bod je link na Google Maps, tam si dokážeme na katastrálnej mape zamerať vlastne nejakú zastávanú plochu, na Google Street View si vieme pozrieť, ako, to, ako tá budova v praxi vyzerá, ako susedí s nejakými ďalšími budovami a aké prekážky nás tam čakajú. Uh, druhým parametrom je typ objektu. Je zásadný rozdiel uh, zameriavať uh, otvorenú halu, kde nie je takmer nič, ako na obrázku číslo 1, alebo zameriavať priemyselnú linku, ako na obrázku číslo 2. Modré guľočky a modré trojolničky znázorňujú vlastne hustotu uh, skenovacích pozícií. Kým v otvorenej hale sa bavíme o tom, že sken môže ísť z každých 20 až 25 m štvorcových. pri priemyselnej linke to dopredu v podstate ani nejde odhadnúť, pretože tých, tých rôznych uh, zákutí, ktoré skrýva taká, takáto, takýto objekt, je, je príliš mnoho. Tretia vec, ktorá dosť vplýva na to, aký čas zaberie samotné skenovanie a zber dát, je fasáda a strecha. Na obrázku číslo 1 a 2 vidíte porovnanie dvoch typov fasád, kým naľavo je, je historická fasáda s množstvom vikierov, rím s rôznymi ornamentami a tak ďalej. Na strane pravej je úplne jednoduchá bežná fasáda rovná, ktorú stačí zamerať zo zeme. Tú historickú budovu na ľavo sme museli domeriavať jednak z vysokého statívu a takisto ešte aj pomocou dronu a pomocou fotogrametrie. Uh, veľmi podobný princíp platí aj pre strechy na obrázku 3-4. Trojka je hotel v Bratislave, kde zo zeme vlastne s pomocou terrestriálneho skenera sme nedokázali zo strechy zamerať takmer nič, pretože tam bolo málo priestoru. A tým pádom sme museli naplno využiť vlastne drona fotogrametriu. Na obrázku číslo 4 je jednoduchá priemyselná hala, kde sa dalo vyliesť rebrikom a tým pádom sme vedeli plynule pokračovať v skenovaní terestriálnym skenerom. Čo by ste si mohli alebo mali žiadať od spoločnosti ako sme my a, a podobných, ktorí sa venujú digitalizácii? Prvá otázka, na ktorú by ste si mali odpovedať, je to, či svoje data požadujete vo farbe alebo čierno-biele. Je to dosť rozdiel z hľadiska času, ktorý strávime samotným skenovaním, pretože samotné farbenie prebieha tak, že skener robí ešte navyše fotografiu a to vlastne celý ten proces predlžuje. Naďalej vidíte príklad kaštieľa, kde uh, exteriér uh, toto je skenovaný farebne. Uh, funkčne to nie je veľmi dôležité, ale <laughs> dobre to vyzerá. A aj nám, aj klientom sa to lepšie potom prezentuje. Interiér je urobený čiernobielo. Nie je dôležité, aby tam bola farba, pretože podlaha je podlaha, stena je stena, okno je okno. Tam človek veľa toho nevymyslí. Na pravom obrázku je potom priemyselná linka. Je tu ukázané porovnanie farebného mračna a čiernobieleho mračna. Na tej farebnosti vidíte, že je tam množstvo rôznych komponentov, sú tam schodiska, zabradlia, rôzne platformy, strojné vybavenie a tak ďalej. V takýchto prípadoch rozhodne odporúčame klientovi farebné mračno, pretože sa v tom orientuje o mnoho lepšie. Častokrát sa stretávame aj s poznámkou, OK, ale my v Bimku ešte nerobíme, my s nemáme veľa skúseností. A to ale neznamená, že, že využitie laserového skenovania pre vás nemá zmysel. Práve naopak, výstupy by vám každá firma, ktorá poskytuje služby digitalizácie, mala do, vedieť dodať buď ako kompletné 3D mračnou ako je to na obrázku naľavo, alebo ako tzv. rezové roviny mračnom. Tieto rezové roviny sú datovo ďaleko menej náročné, Uh, dajú sa načítať do bežných keďackých softverov a vedia s ním, s ním pracovať aj ľudia, ktorí pracujú len v 2D. Výhodou navyše je ešte to, že uh, keď sa z pôvodného mračná vodu urobia rezové roviny, tak aj data, ktoré následne načítate do AutoCADu, uh, ostávajú správne orientované a v správnej mierke. Takým tretím uh, výstupom, ktorý, ktorý by ste si mohli žiadať k mračnu, je tzv. virtuálna prehliadka. Jej výhodou je, že v samostatnom softveri si viete paralelne s modelovaním svojho, svojej stavby prezerať aj, aj vlastne komplet dáta, viete si ich rezať, viete si prezerať samotné panorámy, čo sú vlastne fotografie urobené z daného miesta skenovania. Výhoda je v tom, že na mračne bodov sa častokrát môžu objaviť tvary, ktoré neviete identifikovať, neviete presne popísať, čo to je. A takáto fotografia vám to, vám to lepšie približí a pomôže vám sa zorientovať. Na čo si dať pozor? Na tomto obrázku vidíte na prvý pohľad lietadlo, to lietadlo je však obyčajná miestnosť, je to vo výrobnej hale je spoločná umývarka, na ktorej na jednej strane aj na druhej strane boli zrkadla nad umývadlami. A tieto dáta vznikajú tak, že laserový skéner nedokáže rozlišiť, čo je, čo je zrkadlo, čo je okno, čo je nejaká sklenená plocha. To všetko spôsobuje odrazy a spôsobuje tzv. falošné dáta. Vznikajú tým pádom duchovia, a teda tie krídla, ktoré vidíte na, na obrázku, to všetko sú falošné dáta, ktoré v konečnom dôsledku na nevyčistenom mračne bodov môžu narobiť celkom slušný bordel. Pretože predstavte si, že vedľa tých miestností sú ďalšie miestnosti, sú tam nejaké ďalšie vzťahy a uh, všetky tieto dáta, ktoré tam vidíte, budú tvoriť uh, duchov zdvojené steny a uh, pre neskúseného užívateľa uh, jednoducho bude vznikať bordel. A druhá vec, na čo si dať pozor, v akej hustote vám, vám spoločnosť, ktorá pre vás bude digitalizovať, dodá mračná. Ak sa vám budú snažiť dodať, alebo a ak vy si budete požadovať originál data alebo v čo najvyššom rozlišení, buďte pripravení na to, že to môžu byť kľudne stovky gigabajtov až terabajty. Máme aj také skúsenosti, kedy sme dokupovali nové disky len kvôli tomu, aby sme vedeli odzalohovať data. Takže v praxi pre vás budú originálne dáta, dokonca aj dáta s 1 mm rozlišením, pomerne zbytočné. A takým bežným štandard, štandardom, ktorý my dodávame a ktorý, ktorý uh, sa nám najviac osvedčil, je zhruba 10 mm. Tá hustota teda znamená, že to je vzdialenosť medzi jednotlivými bodmi. Samozrejme to závisí veľmi aj od toho, že čo sa vlastne digitalizuje, aký typ stavby. Ak ide o jednoduchú stavbu, architektúru, tak v extrémnych prípadoch kľudne stačí aj 30 mm medzi bodmi. bodmi. Ak sa jedná o nejaké konštrukcie, tých 10 mm je ideál. V prípade priemyslu, tak ako to bolo na úvodnom mračne, tam sme dodávali vlastne aj dáta s 1 mm hustotou, alebo teda odstupom bodov, pretože je tam kopec rôznych potrubí a, a rôzneho členenia tej linky, takže tam sme chceli, aby naozaj ten detail bol absolútny. A taká moderná v poslednom čase téma je iPhone LiDAR versus laserové skenovanie. Zažil som veľa diskusí na, na internete, ale aj osobných, kde uh, sme sa uh, debatovali o tom, že či iPhoneový lidar dokáže nahradiť laserový skener alebo nie. Uh, v prvom rade chcem povedať, že to, že sa lidar dostal do telefónu, je z hľadiska budúcnosti a rozvoja úplná bomba. Uh, dokáže nahradiť uh, skener tam, kde potrebujete niečo veľmi rýchlo, kde potrebujete niečo lacno a kde potrebujete, uh, kde potrebujete tie dáta mať spracované okamžite. Vtedy ten uh, líder v iPhone vám pomôže, môžete s tým zdigitalizovať nejakú malú miestnosť, nejaký predmet, časti potruby alebo okná dvere. Na toto všetko je to OK. To, na čo si dajte pozor, je, je obrazok na pravo dolu, kde je ukážka zo skenovania kancelárských priestorov. A úplne napravo môžete vidieť, ako sa vlastne celý pôdorys, ktorý je tam v znázornení, stáča dolu. A toto presne spôsobuje tá nedokonalosť toho lidáro, ktorý, ktorý je v iPhone, pretože ten má dosah len 5 metrov, má nízku hustotu, a príliš veľký sumu, šum a príliš veľkú nepresnosť. Takže na malé objekty OK, go for it, ako sa hovorí, a na veľké objekty bacha a radšej sa spoliahnite na laserové skenovanie. Uh, ak chcete mať dáta, ktoré, ktoré budú spoľahlivé, ktoré budú splňať váš rozpočet, uh, pripravte si podklady tak, aby firma, ktorá vám bude robiť cenovú ponuku, aby mala čo najlepšie dáta a aby cenu, ktorú vám dajú, aby si za ňou vedeli stať a aby bola záväzná. Uh, veľakrát sa stalo, že keď kom, podklady boli nekompletné, Uh, zistilo sa, že budova vyzerá inak, ako bolo povedané, že tých metrov štvorcových bolo trochu viac, ako bolo povedané a potom to spôsobuje medzi partnermi len problém. Uh, preto ako bonus k dnešnej prednáške vám pripájame na odkaze nižšie uh, uh, formulár, ktorý si môžete kľudne stiahnuť. Môžete toho použiť pre nacenie u hoci ktorej spoločnosti, nemusí to byť u nás, ale je to jednoduchý checklist, kde si overíte, či ste zistili všetky podklady tak, ako, ako je potrebné a či, či vlastne dosta, dávate dostatočné informácie spoločnosti, ktorá vám má naceniť laserové skenovanie. Na záver moje kontakty. Ďakujem za priestor a teším sa na diskusiu.